Vo hre World of Tanks je veľmi veľa úžasných tankov, ale čo by sme nemohli zabudnúť? Artilérie. A preto v dnešnom videu si ukážeme, ako nehrať s artilériami. Či sa môžeme vrhnúť na to. Ten kopček vypadá veľmi lákavo, pretože high ground, takže ale tak si ešte nesmiem byť na tom, a musím sa dať nejak perfektne. Tiež ja si myslím, že keďže ideme moc vysoko, tak by som bol perfektný perč, takže dúfam, že dovede tu dostreľovať dosť. Som ho normálne preklepil, ale to je ten domček, čo sa rozbúrať bohužiaľ nemá. Vidíme tu, ale vidíme tu zrejme, že aj niekto došiel na takú našu rozhliadku. Hej, vidíme, že tu je ďalší tank, ale počkaj, timing! OK. Za prvé, prečo mám pocit, že to bolo... tam vôbec nedočiahol ten krúžok, Dobre. Keď hral aspoň s normálnymi tankami, no tak koľko ten krúžok aspoň fakt ukazuje, že kam môže letieť tá strela. Ale tuto ten fakt asi random. OK. Uznávam, možno som s tým moc triasol, pretože sa furt hýbe. Ale ja musím vypnúť aspoň raz. Dať mi nejakú damage. Trochu mu pochrliť osádku, aby sme mohli mať nejaké tie bodíky, pretože no... Konečne! Sice... Vidíme aj nejakú agresivitu v čete, takže... Poďme. No, to je takto. Nie. Ale stále tam prišiel. Ty vole, toto je normálne, že intenzívne exfilm. Možno iba fakt na taký tvrdý pancier, že mi nedal takú damage. Dobre, tak ja už neviem kam zmiť. Opa! Som ešte teraz zistil, že tu je niekto. Tak, I'm gonna help you guys. No, už asi nie. Šesť, 4, 3, 2, 1. Tak už nič. To uznávam, to Zajebnal by ma či vo War Thunder. Všetci tak milujú War Thunder. Alebo možno nie sú, preto to všetci majú radi.
Ty kokos, fakt, toto nie. To fakt nie. Reálne stuč alebo špúk. Tomu by som pri tom perfektne nalohovanom z hora pancéri som už možno aj pleskal facky, ale nie. A priblížuje sa ku mne nebezpečne rýchlo Lux. Už sa mi nepáči. Ale sú tam hevinky, no tie mám rád šikanovať. Lebo tie nikam neutečú. Hlavne je také stroj ako KV1. Teraz to zrazu bude precízne. Tak je to ešte opäť nová arta. Ja sa netráfam. Ale ako kanon to má docela silné, keď to tak pozriem. Skúsim si tam dať to APčko. Nie je jedno, že budem to, no... Opa. Niekto dostal rage v čete, to všetci budú celé do lančic. Naozaj. Tu zakrýva minimapu. Počkaj, on je nebezpečne blízko už pomaly. Musím nejaký... Ja som úplne v riti. Aha, ja som sám jeden jediný. No tak to je úžasné. Tak to ďakujem. Ty vole. No nič, ja sa ani nemusím snažiť bojovať pri mojich hápkach a mne to stačí je... No presne. Ty vole. Problém je v tejto aparatúre, čo mám, pretože... Priebojnosť. To má veľkú priebojnosť, tak ja by som to dal práve top tier. Práve že ja si to všetko teraz na chvíľu vynulujem. A musím. To má výbornú priebojnosť, ale toto by bolo asi úplne zbytočné. Pretože s týmto viem ničiť moduly a s týmto viem zničiť moduly a pochromiť osádku. Desať viem. Mňa výbušný. Jo. To je môj tactical move. Čo vám tu asi tak robiť s artou, by ho zajímalo. Ako ja hovorím, nič arty sú OP, ale... To sa dokážu prebiť s hečkami káve jednotku, ale... Bohužiaľ iba z vrchu, kde je to pancerovanie fakt ako veľmi slabé. A keď čo ja viem, väžu tu neprebije asi nikto. Som teraz blbo povedal, sa za to hanbím. Čo tu máme také na odstrel v tomto ročnom? Kde spotknutého lighta, leoparda, super. What? Lip? Tam sme high ground? Alebo ja? KV1 v našom okruhu. Čo je za odmenu? A ešte k tomu dostal deep track. Som privolal, alebo čo?
jedničku. Čo? Neprorazí, tak to je v riedkej kašičke. Ja som ho trafil s tým APčkom. S APčkom. Však z takého diela, kokos, to by nablízko ho trochu rozoberalo. Teraz ho rozobralo. No tak zajímavé, že to podľa mňa takto sa neprečká ani chce. Tak, ale teraz vždycky ja to hovorím. Ja som odrazil. Kamu, jak? Ako papierik som mohol odraziť? Ja teraz hrám za papierik. Jak som to mohol odraziť? Za prvé. Bez tak by ma ten jeden hit totálne rozobral, jak Lego. Leopard sa blíži. Oli nie. Len to nie. On sa snaží dostať ku mne. Ne! Do pierdele! To je naša zostava, hej. Okay, ja si idem technicky nájsť non-high ground, pretože tuto, keď pôjdem high ground, no tak budem mať maximálne, alebo kde z vrchu to skúsiť si najpiť, ale zase sa poviem to, že tam hore na hneď zlikvidujú. No nič, idem tam, proste tam idem. Sorry, Jesko, ja si prejdem. No nič, ja potrebujem proste získať ten high ground, aby som tam mohol byť. Kamo, toto, prešiel ten. Ako prejdeš aj ty? V teba vieril. Ja v teba vieril. Technický dostrel nemám nikam. Ani sem, ani tam, ani tam. Nikam. Ja som si vybral úplne zbytočnú pozíciu, z ktorej nič nedokážem. Možno kebyže sa dám sem. No, ja som si povedal, že vyskúmať si artu bude super, ale ani vyskúmať si artu bola chyba. A ešte horšie bolo kúpiť si. Pretože kredity mi len tak nikto nedá. Okrem bitky. Lenže tam záleží, ak s tou artou budeme hrať. No a myslím, že máte oči. Prečo nemôžem rozčuliť Vice Fate litem? To musí mať tiež high ground, alebo jak? Teraz mám multinej high ground.
teraz som technicky nezastaviteľný. Vidí tam Mr. Artiles. Schovaj sa do kríkov. Áno. A buď odstreľovač takým, akým by si mal byť odstreľovač. Pán Arta a pani Arto. Dobre povedal. Hellcat. Bola to moja strela, hej? OK. Takže ako by som sa popísal v tejto bitve, useless a absolútne sa mi zatiaľ arty nedarí, neviem prečo to tak je, proste tie arty mi proste vôbec nejdú. Reálne ja to tam zamerovávam a ono to proste mysne. Teraz som nedostal ani jeden spod, odkiaľ by som vedel poriadne snajpiť. Boj. Kam som narazil? Čak teraz, ty vole, len sa na mňa pozerú tí typci a že bot, zlikvidujte. Dobre, možno to preháňam, ale nemôžu vydať neaktivitu hneď zo začiatku, keď tam ešte len dochádzam. A ak tam napíše niekto do chatu raz, že zlá zostava týmu, no tak asi ho nájdem. Možno. Neviem ako, ale len sa spýtovať po domoch, že či nepoznáš náhodou niekoho, ktorý si hovorí neviem aký nickname. Tak ja to teraz nechápem. No to je ako... No to je ako zamerí, ale podľa toho, jak som ďaleko, no tak mi to ako keby... kazí... formu toho ako keby, alebo ja nechápem, jak to povedať. Proste je to... Miesto toho, aby to bolo znova kruh, je to proste taká šiška. To neviem, prečo som spravil, teraz musím skateboardovať po stole. Netočím. Ale nerozumieš. A už normálne tuto strácam všetky mozgové bunky. Teraz sa mierim na ňo. Musím to strašne ľudne schovávať. Dokonca jak panzer, však ja tu mám normálne, že celú dobu tuto
Švédské stoly. To, videli ste to tam, čo sa trafilo vedľa tej KV1 SAčko verzie? To bola tam moja strela. Ja mám otázku. Možno som iba debil celú dobu, ale... Jak to funguje? Alebo ako... On sa tie okraje zúžia, ale občas to miesto toho, aby to letelo tesne, to trafilo teraz toho Shermana teraz, ale ono to vyletí za toho Shermana až, takže mimo ten kruh. Takže... Vysvietlenie. Dávaj. Povedal by som, že to nebolo vôbec zlé, ale bolo to zlé, pretože som sa vôbec netrafil. Ale práve že... Aspoň som videl, že to úplne... Akože to vôbec nemôže. To stojí ako tých trekov. Neviem koho bolo koho. Možno som vystrelil dve naraz, možno som boh alebo čo. No tak toto pochlupujem, že už trafím. Ešte k tomu, koľko mi zostáva toho. A čo som ich nestrelil takto, ja som už debil? Toho zničil. Ja zas nemám nič proste. Toto je proste tutoriál, ako nehrať s artou. Tož ten teraz mi tam letel, alebo to bol typek. Ja to tam ani nedám, lebo už tam nedočiahnem. A som zázračne dočiahnem za tým oným. Chudom. Rozmizol. Tak to nás ešte veľa hápok. Je to 10-9. Bolo 8 minút. Napínavé ako guma na gacov. Tak nezničili basoto. Možno ten basotel má vyskúmané všetky moduly. Viem, že basoto je také menšie, takže možno, že im tie strely nejako netrafali. No, čo urobiť? Musíme sa trochu priblížiť. Je to 5 proti 5. Trafiť. Budeme to zamieriť. Som síce ďaleko, ale
proste s tým sa nedá narábať. Reálne to musí byť proste typek master skill proste a... Možno mám fakt ako iba dlho domerovať, ale tam je problém, že kým domeríš, no tak... Ti to proste vyžerú, proste už to tam není. Normálne tak, kým to trafíš hlukovo, tak ty ti to voci rozoberú ako Lego, alebo ja neviem proste ako to prirodné. Aha, Charlotte Khan City, on. Jeden z takých tých lepších to. Ale ja ne, možno to záleží iba na tom, akú mám artu. Možno som fakt iba debil s tými artami. Ale stále to nemení ten fakt, že tie arty sú strašné. A nehovorte mi nikto, čo hráte World of Tanks, že ste nedali Alt F4, keď vás skoro trafila arta. Skoro? Keď vás trafila arta a zničila vám celú bednu s muníciou. Aby nebolo málo. Tak sa s vami s týmto Titanicom z Vyšu lúčim a zatím čus.